Mnohým mojim klientom, pokiaľ prídu na diagnostiku prístroj Oberon, nameria problémy s trávením kravského mlieka. Buď majú alergiu na bielkovinu kravského mlieka, čo je kazeín, keď imunitný systém reaguje na tieto bielkoviny ako na hrozbu a spôsobuje im to ekzémy, výrážky, bolesti brucha, zahlienenie, astmu, zápaly dutín, hnačky, alebo tzv. Laktózovú intoleranciu, kedy ľudské telo nevie dobre tráviť laktózu, čiže mliečny cukor, pretože mu chýba enzym laktáza. A to spôsobuje nadúvanie krče, hnačky, únavu. U niektorých ľudí kravské mlieko zvyšuje zápal v tele, čo môže zhoršovať autoimunitné ochorenia, akné, bolesti kĺbov alebo tráviace ťažkosti. Mlieko podporuje tvorbu hlienov, čo môže zhoršiť dýchanie, zahlienenie, môžu sa prejavovať časté nádchy, zápaly prínosových dutín. V konvenčnom mlieku môžu byť zvyšky hormónov a antibiotík, ktorými sú kravičky krmené, ktoré potom narušujú hormonálnu rovnováhu a oslabujú črevá. Keď deťom narastú zuby, telo signalizuje, že prechod na pevnú stravu je prirodzený ďalší vývojový krok. Zuby sú nástroj na žúvanie potravy, nie na satie mlieka, a to platí aj u cicavcov v prírode. Materské mlieko je dokonale prispôsobené ľudskému dieťaťu, ale kravské mlieko už nie. Obsahuje iné bielkoviny, ako napríklad kazeín, ktoré môžu zaťažovať tráviaci a imunitný systém. Kravské mlieko je určené pre teliatko, ktoré rýchlo priberá, nie pre ľudské dieťa či dospelého. Mliečne bielkoviny môžu vyvolávať hlieny, alergie, ekzémy, tráviace ťažkosti. V ajurvede sa kravské mlieko považuje za ťažké na trávenie a odporúča sa len vo veľmi špecifických podmienkach, večer so zahrievacími koreninami, ale len pre jeden typ, pre typ váta, čo je vzduch, vietor. Kravské mlieko podporuje rýchly rast buniek, bohužiaľ aj tých nežiadúcich, napríklad nádorových. Vedeli ste, že viac ako 70% svetovej populácie nemá schopnosť dobre tráviť kravské mlieko po dojčení, čo je v podstate evolučne úplne prirodzené. V mnohých kultúrach sa mlieko vôbec nekonzumuje a ľudia sú zdravší. Dnes sa pozrieme na to, ako vníma kravské mlieko starobilá múdrosť ajurvédy. Ajurvéda hodnotí kravské mlieko za hodnotnú potravinu, ale iba, ak sú splnené tieto podmienky, musí byť čerstvé, nepasterizované, neznečistené antibiotikami, pochádza od šťastnej kravy, teda ktorá sa voľne pasie, žerie čerstvú trávu, je na slnku. Podáva sa vždy teple, nikdy nie studené, pije sa s koreninami, ktoré zahrievajú, ako škorica, kurkuma, zázvor, kardamón, ktoré znižujú hlien a ťažkosti, a najvhodnejšie je ho piť večer pre dobrý spánok, regeneráciu tela, ale iba pre jeden typ, a to je váta. Vzduch, vietor, to je ich vlastne dóša. A pre nás ostatných sú vhodnou náhradou iba rastlinné mlieka. Z orechov, semien, obilnín, ak sú čerstvé a prirodzené. Môžeme si do nich pridať zahrievacie koreniny, rovnako ako si pridáva typ váta do kravského mlieka. Typ váta býva suchý, chladný, citlivý, často má nestabilné trávenie. To sú tie úplne štíhle žienky so suchou pokožkou, so suchšími vlasmi. Pre váta ľudí môže byť teplé prevarené mlieko s trochou korenia alebo škorice s kardamónom prospešné, teda najmä večer, a vyživuje ich. Ale typ pita, čo je oheň, to sú tí energickí ľudia, čo majú veľa energie, čo veľa vládzu, vydržia, čo im rýchlo trávi. Ohnivý, rýchly, výbušný, so sklonom k zápalom a prekysleniu. Pre pitu môže byť mlieko príliš ťažké, hlienotvorné, najmä ak je konzumované v nevhodnom čase alebo kombinované s inými kyslými alebo slanými jedlami. Mlieko môže zhoršovať ekzémy, akné,
tráviace ťažkosti. A typ kafa, to sú ľudia, ktorí veľmi rýchlo priberajú, sú takí stabilní, kľudnejší, pomalší, ale aj takí letargickejší. A pre kafa ľudí je mlieko zvyčajne nevhodné. Zvyšuje slis, zaťažuje trávenie a môže spôsobovať zahlienenie, kašel, únavu. Ajurveda preto odporúča individuálny prístup. Niekto môže mlieko piť s úžitkom, ale inému môže poriadne škodiť. Vždy je dôležité vnímať svoje telo a počúvať jeho signály. Ak máš tráviace ťažkosti, zahlienenie, zápaly, alergie, možno práve kravské mlieko nebude pre teba vhodné. Vyskúšaj rastlinné náhrady, ktoré sú ľahšie stráviteľné a jemnejšie k telu aj k duši. A ak chceš byť na istom, prídi sa dať namerať. S láskou, Janka Vital Quant.